Rýchly návod na obsluhu vyvážacej loďky a diaľkového ovládania Prisma 5. Namontujte anténu na loďku a diaľkové ovládanie. Uistite sa, že ste vložili akumulátory do loďky aj diaľkového ovládania. Samozrejme, akumulátory musia byť nabité. Zapnite loďku a diaľkové ovládanie hlavným tlačítkom. Na diaľkovom ovládaní sa nám objaví nápis Auto check if need. Pomocou tlačítka menu so šipkou hore alebo dole prepnite na polohu No a potvrďte hlavným tlačítkom na vypínanie. Na displeji sa vám objaví nápis Calibration Need. Znova stlačte tlačidlo menu so šipkou hore alebo dole, prepnite na polohu No a potvrďte znova tlačítkom hlavného vypínača. Následne bude vaše diaľkové ovládanie pripravené na rýchle použitie. Na displeji môžeme vidieť niekoľko potrebných ukazovateľov, ako je napríklad signál medzi loďkou a diaľkovým ovládaním, ktoré sa nachádza v pravom hornom rohu. V strede na hornom okraji displeja sa nachádza stav batérií v loďke a v pravom hornom rohu je ukazovateľ stavu batérií v diaľkovom ovládači. Ďalej tiež môžeme vidieť v dolnom ľavom rohu naše GPS súradnice, ktoré sa automaticky uložia do polohy 1. V pravom dolnom rohu vidíme šipku, ktorá nám znázorňuje smer loďky. Výkone loďka môžeme jasne kontrolovať, či všetky úkony, ktoré realizujeme na diaľkovom ovládači, sa uskutočňujú aj na loďke. Ďalej na hlavnom veľkom displeji je samozrejme možnosť vidieť celý vodný stĺpec, a to od veľkosti hĺbky, rozlíšenie rýb a prekážok pod vodnou hladinou. Loďku vieme ovládať jednoducho manuálne pomocou joysticku, a to nasledovne. Ak joystick smeruje dopredu, aj naša loďka sa bude pohybovať smerom vpred. Ak joystick dáme doľava, loďka nám bude smerovať doľava. A to isté platí aj na pravú stranu alebo vzad. Všetko samozrejme môžeme kontrolovať aj na displeji nášho diaľkového ovládača. Na ovládači máme tlačidlo so symbolom háčika. Je to tlačidlo, ktorým máme možnosť vypínať naše montáže. Po prvom stlačení sa nám vypne prvá montáž na ľavej strane loďky a ďalším krátkým stlačením sa nám vypne druhá montáž na pravej strane. Všetko samozrejme môžeme vidieť na displeji. Pod týmto tlačidlom je ďalšie tlačítko s ikonkou zásobníka pre zakrmenie. V podstate platí presne to isté ako pri predošlom tlačítku. Prvým krátkým stlačením vysypeme prvý ľavý zásobník a následne ďalším krátkým stlačením uvoľníme druhý pravý zásobník. Do pôvodnej polohy zásobníky dáme ručne, manuálne, keď si loďku dopravíme k brehu, a to joystickom alebo stlačením tlačidla Auto. Potom sa nám na displeji stlačením tlačidla Demo dvakrát krátko za sebou vráti všetko do základného zobrazenia na displeji. Na displeji môžeme vidieť aj počet satelitov. Čím viac satelitov sa nám zobrazuje na displeji, tým presnejšie bude ukazovať polohu GPS súradníc našej loďky. Pri vyvážaní si samozrejme vieme každú zo súradníc jednoducho uložiť a potom sa presne vrátiť na zakrmovacie miesto, a to pomocou tlačítka GPS. Po stlačení tlačidla GPS sa dostaneme na miesto od 1 po 9, kde si chceme naše nové súradnice loďky uložiť. Stlačíme tlačidlo Set a držíme ho dovtedy, kým sa nám dané číslo nevyčierni. Nové súradnice sa nám týmto spôsobom uložia. Keď máme takto uložené súradnice, jednoducho dopravíme loďku na určené miesto tak, že stlačením GPS tlačidla si vyberieme už uložené súradnice a stlačením tlačidla Go sa nám loďka vyberie na zvolené miesto, kde nám samozrejme zastane a môžeme tak vysypať svoje zásobníky na presne zvolenom mieste. Keď loďku chceme vrátiť späť na základné stanovište, tak navigáciu prepneme do polohy 1 pomocou tlačidla GPS a následne stlačením Go bude loďka automaticky navigovaná smerom k nám do polohy 1. Prednosti vyvážacej loďky Prisma 5. Meranie barometrického tlaku. Zobrazenie zmien barometrického tlaku za posledných 12 hodín. Zobrazenie úspešnosti lovu v závislosti od tlaku. Jednoduchšie nastavenie. Loďka je spárovaná, nakalibrovaná už od výroby a je pripravená na rýchle použitie. Automatické ukladanie a zobrazenie GPS polohy v prvej pozícii po zameraní. Zobrazenie aktuálnej GPS pozície loďky pri plavbe.
až 8 pozícií na označenie lovných miest, zobrazenie polohy jednotlivých bodov. Už od roku 1999 sme tu pre vás, veľkoobchodný hypermarket Sports. Na slovenskom trhu zastupujeme najlepšie svetové značky. Majitelia rybárskych, polovníckych, športových predajní majú možnosť osobného výberu tovaru na ploche viac ako 1000 metrov štvorcových. Neustále investujeme do najnovších logistických technológií, vďaka čomu sme schopní vyskladňovať tovar do 24 hodín. Na web stránke sa dozviete online stav skladu, naši kvalifikovaní pracovníci zabezpečujú online technickú podporu na webe pre predajcov, ponúkame komplexné riešenie pre novoznikajúce predajne a pomôžeme vám každé euro rozumne investovať do správneho tovaru. Garantujeme vám dlhoročné skúsenosti, seriózny prístup, znalosť slovenského trhu, profesionálne poradenstvo a individuálny prístup ku každému obchodnému partnerovi. Buďte stále informovaní. Pridajte sa medzi našich fanúšikov na Facebook, či ste kaprár, prívlačkár, sumčiar, alebo vás zaujímajú sonárové technológie, môžete byť aktuálne informovaní o novinkách a akciách. Využite praktické vedomosti našich testerov a možnosť poradiť sa. Kam na ryby, alebo ako byť úspešný pri love. Navštívte náš videokanál, ktorý má už viac ako 1 700 000 zliadnutí. Nikto iný vám neponúkne viac návodov, testov, recenzií ako náš profesionálny filmový štáb, ktorý priamo tvoria živé reportáže s najlepšími testermi, rybármi a značkovými výrobcami rybárskych potrieb a doplnkov.